Vítam vás u ďalšieho pokračovania s Donkey Tom. Ideme na to, dajte like, odber a sonček. A keď sa vám bude páčiť toto videjko, tak dajte like, odber a sonček. Ideme ho nadpapať 100%. Osprchovať. Prepočte za reklamu. Prepočte za reklamu. Prepočte za reklamu. Krížik. Tak. Šipku späť. Tak. Neviem sa trafiť. Tak. To som nechcel. Tak. Nechcel. Hotovo. Načítam. To som nechcel. Prečo mi to nechce dovoliť? Tak už som späť fré. Prepáčte za dlhšie problémy, ale už som naozaj späť. Tak. Ahoj Tom. Ahoj Tom. Ahoj Tom. Ahoj Tom. Ahoj Tom. Ako sa máš? Ako sa máš? Akorát točím na teba druhú časť pokračovania Donkey Tom. Počul si ma? Počul si ma? Akorát točím pokračovanie svojej hej Donkey Tom. Pokračovanie svojej hej Donkey Tom. Keď ťa je počuť, tak pozdrav mojich divákov. Pozdrav mojich. Ahoj. Ahoj. Akorát ste počuj môjho obľúbeného Toma. Toma. Tak. Tak. A keď sa vám bude páčiť toto ďalšie pokračovanie s Donkey Tom, tak dajte like, odber a sonček. Páči toto ďalšie pokračovanie s Donkey Tom, tak dajte like, odber a sonček. Díky za reklamu. Díky za reklamu. Si môj najlepší Donkey Tom na svete. Môj najlepší Donkey Tom. Prepačte za reklamu, prepačte. Čo sa tu deje v týchto hrách? To naozaj nechápem. Čo sa v nich deje. Čo sa v nich naozaj deje. To nechápem. Nechápem, čo sa v nich deje. V tých hrách. Tak vyskúšam ho osprchovať. Lebo mi naskočila reklama. Tak. Super. Aspoň je ticho. Tak. Dúfam, že sa vám páčil dnešný diel s Donkey Tom. Dajte like, odber a sonček a vidíme sa u ďalšieho dielu. Donkey Tom, ahoj! Že sa vám páčil dnešný diel s Donkey Tom. Dajte like, odber a sonček a vidíme sa u ďalšieho dielu. Donkey Tom, ahoj! Díky moc.